ukážem vám. Ako sa to stalo? Vyšplhal sa po lešení a chcel viesť do budovy. Čo tam? No, tak je tam veľa počítačov, chcel si privyrobiť. Ako viete, že chcel kradnúť? Sám nám to povedal. On je privedomý? Tam je. Ktorý ti robte už niečo? Som tu napichnutý, jak žralok na harpune. Upokojte sa, musíme zistiť, ako na tom ste. Čakali sme na vás s tou tyčou, sme nehýbali, iba sme ho zniesli z horného poschodia. Dobre. Čo dobre, vytiahnite mi už konečne. Tá rana skoro vôbec nekrváca. Ty zrejme spravila okluziu. Nesmieme si hýbať, aby nevykrváca. To ma to chcete nechať? Nie, tyč musíme skrátiť a potom vás spolu s ňou vezmeme do nemocnice. No. Musíme ju skrátiť čo najbližšie pri rane, aby sa zmestil do CT prístroja. Dobre, chlapi, idem pre karbočku. A budeme potrebovať ešte dvoch chlapov, aby udržali kľude. Jasné, chalani. Dám mu morfín. A keby bolo treba ešte niečo na ukľudnenie. Moment, slečna, počkajte. Ne, upokojte sa. Nie, vy nerozumiete. Ja potrebujem zavolať priateľke, aby vedela, keď... Na to budete mať ešte dosť času. No čo ak nie? Čo ak to nevidí? Upokojte sa, ešte neumierate, dobre? Najprv vás odtiaľ to musíme dostať. Do sanitky zavoláte priateľke. Dáte vám rezať. Filip, no? Pozri na tú tyč. Keby prešla pečenieho, pacient je mŕtvy. Moment. Sme nejaké dobré správy. Rovno na CT. Ale ešte stále hrozí... Ivan! Ruptúra a masívne krvácenie. Počkáme si na výsledky CT. Samozrejme, ja som len povedal...